Zdravím vás ľudia u nového videa a chcel by som povedať dopredu, že troška som už hral ten Minecraft, ale budem to zdržovať a poďme hrať. Pardon. Mám aj zbraň tu dole na jednotke. Inak hrajem hororový Minecraft, môžete si to všimnúť tu hore. Inak toto video nebude tak dlhé. Pár minút má bude mať. Inak, keď chcete viac takých sérií, dajte aspoň 2 lajky na toto video. Pardon, že som nedával tak dlho videa. Ale to bolo za to, lebo som bol chorý. Takže pardon. OK. Asi sa vystavím hore. Daj minútu. Musím posvietiť, že by ste lepšie videli. To som omylom stlačil. Ale aha. Si môžete všimnúť, že je to hororový Minecraft. S tými zbraňami to je oveľa, ale že oveľa ľahšie. To musím uznať. Škoda, že som tu nezavolal kamaráta na video. By mi aspoň pomohol. Si plánujem takde tu robiť bejsku. Už som si urobil crafting grad. Som počul toto malé hovado, ak tom hučalo. Aha, nemám toto. Snorini. Som zabudol, ak sa to styky. No palíce, lebo ja mám slovenský dubbing. No po slovensky mám. Dobre, ďakujem ľudia, že ste tu boli u toho videa, keď tu vôbec nejakí došli. Akože viem, že niektorí došli, ale nie všetci. Ale keď chcete viac takých sérií, dajte aspoň 2 lajky na toto video, prosím vás.